Takže čaute ľudia, ja vás vítam dneska u prvého let's playa z Minecraftu. Napíšem tu kamarátom pozdravte do videa. A dneska sme na serveri Dream World a mal by som byť pravdepodobne hlavný admin a začínam tu stavať parkour mapu. Ale zatiaľ nemám dokončenú. Musím ešte urobiť dosť veľa vecí. Tak. Ale tam sa nedostanú. Jak dojdu na koniec, až tak prejdu. Počkajte. Puls. Vypni. Dážď. Díky. Server IP serveru bude v popisku videa. Nemáme tu ešte dostávané ani dokončené, zatiaľ to ešte len začíname a môžem vám zatiaľ ukázať môj začiatok parkour mapy. Je celkovo aj dosť ľahká a ani nebude ťažká, lebo som taký noob, že amen. Aha, už tu máme. No jednoducho, tu skočíte, tu, lebo ja som laba, ja parkourov sa nevyznám. A mne to dosť laguje, keď natáčam, takže parkoury! Wow. Pozdrav do videa. A máme tu už postavenú túto veľkú stenu, ktorá oddeluje toto, tam zo začiatku, od toho. A teraz si myslím, že by sme mohli urobiť drsnú vec. A to je, že... Prečo to nefunguje? Čo? Drsnú vec. Ukážem vám to, keď to bude hotové. Fail s vodou. LOL. Tak, tu by sme mali, ale nepáči sa mi aj to, ako je to tu urobené. Takže budeme to musieť nejako dodizajnovať, ale zatiaľ je len tak. Necháme to zatiaľ tak a uvidíme, čo sa z toho vyvinie. Tak, ja to strihnem. Odstraňujeme mok. Tak, zistil som, že je to blbé takto nechať. Je to veľmi na ten, musím to urobiť ešte raz. A ozvem sa, keď to bude tak trochu hotové, no. Tak, ja si myslím, že to vyzerá dosť epicky. Ako máme tu vodu, po ktorej sa dostaneme hore. Tak, po týchto rebríkoch prejdeme hore na touto lávou. Tu musíme, aby to nebolo... lag! Dobre, som späť, strihol som to kvôli lagu. Ale máme lagy, to nie je dobre. Tak, už mám prehriatý strašne počítač. Lebo už hrajem asi 1,5 hodinu Minecraft a mne sa to strašne pri tom prehrieva počítač. Ale, tak, keď máme tu, som to urobil takto a tieto rebríky to oddeľujú. Potom vylezete hore a dole a tým sa dostanete tu. No a máte druhú časť na nul. Potom tu urobím takú stenu a tu budeme na tretiu časť. Takže uvidíme sa pri tretej časti. BUM! Tak, sme späť pri parkouru. A ja vám ho len tak ukážem, lebo nechce sa mi tu skákať, lebo... nie, zase seká. Keď toto tam to seká. Tak to prejde. Skočí tu do vody. Musíš preskočiť lávu. A potom prejdeme cez tento glowstoneový tunel. Vylezieme po rebríku. Strašne nám laguje kvôli tomu dažďu. A spadneme dole. A prejdeme takto okolo toho, po tom rebríku skáčeme. Keby mi nesakalo, tak vám to naskáčem, lebo to je ľahké. A vyhral si aj to len na pobavenie. A to je taký debil. Toto je taký debil, jakého väčšieho debila ste možno nevideli v československom Minecraftu. Kuknite, aká to je lama. Vôbec mu to neseká. Je úplne na takom perfektnom počítači. Je to môj sused, takže viem. Je úplne na perfektnom počítači. A pozrite na to.
Ja sa vrátim, keď nebude pršať a uvidíme sa pri stavbe niečoho iného. Zatiaľ čau. Tak, ideme si urobiť VARP PvP a tie zvuky, ktoré ste počuli, boli len omylom, lebo mi blbá ségra vletela do izby. Čoskoro sme tu a robíme VARP PvP. Tak, sme späť a akurát stávame podvodnú PvP arenu. Samozrejme, IP bude dole v popisku a dúfam, že sa na to tešíte. Lebo ak to bude hotové, bude to tu dostatočne pekné. A ako vidíte, pod strede máme výborné podvodov, ktoré som našiel až... Som musel ťukať speed 10. A mal som dlhý rozostrih, lebo som sa tu hádal s Alimbom. A... Tak, zatiaľ musíme ešte poodstraňovať so sekerkou a ja ti to už delá. A... Čoskoro budeme mať krásnu PvP arenu. Myslím si, že to nebudeme robiť ako veľmi že láva a tak, ale že priamy PvP súboj, aj keď možno tak voda alebo niečo také dekoračné, ale viac nič. Pekne to upravíme, na stony budú zo spodu a vrátime sa k vám potom. Čaute. No, máme to už pomaly hotové, krásne to je, krásne to je. Haha. A krásne. No a my sa k vám vrátime, keď urobíme zvyšné úpravy a podlahu a všetko možné, čo tu dáme. A túto odstraníme tieto tu, aby bola vidno krásne okolo toho voda. Tak, ja sa k vám vrátim čoskoro. Tak, máme to urobené a máme to dosť pekné. Zo všetkej strany sklo. Teraz ideme zariadiť spodok. Uvidíme sa, keď to dokončíme. Serus! Tak, máme tu konečnú formu. Vyzerá celkom zaujímavo. No a máme to, zvýšili sme strop ešte o jedno. Do rohov sme dali lávu, tú vodu. Presne do stredu týchto sme si dali piesok, tu sme dali sandstone, aj sa tu do stredu beacon. Tu okolo toho možno ešte pridáme ceduľky a to už by bolo možno aj všetko. Ale ešte nie všetko z tohto videa. Ešte skúsime niečo postaviť a ak sa dostanem do limitu, tak vám to všetko ukážem. Zatiaľ, čau a pá. Takže ľudia, som späť a teraz ideme urobiť, ako sa to volá, VARP jedlo, aby sme mali pekne celé VARPy približne. Dobre, vidím, že Ajatin už začal a my na to pripijeme. Dobre, a vidíme sa potom. Alebo ešte vám to trošku natočím, ako pracuje. Vidíte, že pracuje usilovne. Musím sa opýtať, lebo neviem ešte. Dobre, tak, slievky, prasatá a tak ďalej. No, zatiaľ to robíme a Alimbo sa stále len pozerá, frajera hraje a myslel si, že bude frajer, že mi preberie túto skakačku. Že mi preberie ten parkour, čo sme robili, to bola prvá vec. Myslel si, že mi ju preberie, ale no. Nakoniec je tam jeho warp skákačka, ak to potom, keď prídete na server, budete chcieť skúsiť, funguje to. Ale neodporúčujem. Doportnete sa tam, kde, ako keby ste napísali warp parkour. Nevieme, ako sa ruší warp, takže nevieme, ako ruší warp, tak to nebudeme riešiť jednoducho. Teraz začíname robiť základy a potom sa vám ozveme. Takže, vitajte späť, tlačí ma čas a tak sme tu na spavne a ideme vám to ukázať. Tak, keď uvidíte, môžete. Vitajte na serveri Dreamworld. Vítajte na serveri Dreamworld. Najprv si pozrieme pravidlá. Pravidlá ešte nemáme dokončené, ale zatiaľ máme akurát tie 4. Prvé je negrifovať, nespamovať, neurážať A-team a neskákať do reči.
neskakať do rečí. Potom pokračujeme A tým. Zatiaľ vieme, že isto majiteľ je Ajatin a hlavný majiteľ Clown Dumbas. Tak to bola Limbo. To je srač jednoducho. To sú kid. Ja to len takto zatiaľ napíšem. Ja to strihnem.